vás spýtať, prečo ste navštívili práve túto zoo? Tak máme malú na výber na Slovensku a tá nám je najbližšia. Dobre, čo sa vám tu najviac páči, aké zviera alebo rastlina? Tak myslím, vlastne tá časť s opicami, to sa nám páči. Áno. Asi to. A či by ste tu privítali? Čo ja viem? Volkov? Asi len to, inak máme to všetko. A posledná otázka, koľkokrát ste tu už boli? Myslím, že teraz som tu štvrtýkrát. Dobre, ďakujeme za... Nemáte zač. Ďakujeme. Žiaci zo školy inžiniera Kožucha v Spišskej Novej Vsi a máme pár otázok pre pracovníka v zoologickej záhrade v Spišskej Novej Vsi. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete nám niečo povedať o emu? Určite áno. Akú presnú informáciu by ste chceli vedieť? Čím sa napríklad živí? Tento druh emu, ktorého máme v tejto zoologickej záhrade, sa živí hlavne hmyzom, ktorý si sám uloví, trávou, plodmi a zelenými časťami rastlín. A čo z toho má najradšej? Najradšej má asi ten hmyz, ktorý si sám uloví. Viete nám povedať nejaké zaujímavosti ohľadom tejto rasy alebo tohto druhu? Asi najväčšou zaujímavosťou je to, že samica sa ozýva hlasom pripomínajúcim vzdialené bubnovanie a tým vlastne dáva znak, že sa chce rozmnožovať. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a dovidenia. Dovidenia.